Nech je zvelebený Ježiš v najsvetejšej sviatosti oltárnej od tohoto času až na veky. Ježišu, modlitba má taký veľký význam, že sa nedá opísať slovami, tak nám to ukazuje, že aj v zajtrajšom evaníliu, keď evanelista iba tak sucho nejako hovorí, že šiel si na púšť, bol si tam 40 dní a diabol ťa pokúšal, bol si medzi divou zverou a anieli ti posluhovali. A to je všetko, čo je opísané za tých 40 dní, jedna veta, alebo možno dve, ktoré pa konštatujú niečo. Modlitba je ako keď by sme niekomu chceli vysvetľovať, prečo mám rád niekoho, manželku, manžela, niekoho, kto mi je nejakým spôsobom blízkym človekom. Alebo tak, ako keby sa nás niekto pýtal, že prečo mám rád teba. Možno by sme tiež dokázali povedať iba pár slov, ale ostatné nevedeli dať to slovo. Hoci ťa môžeme milovať celým srdcom, možno my kňazi sme ti dali celý život a niektorí ľudia sa na nás môžu pozerať ako naozaj na nejakých námestačných marťanov, ako sme sa dokázali zrieknúť rodiny a neviem čo všetkého, aj keď niekto nás aj z iných vecí môže nejako obviňovať. Ale tiež niekomu vysvetliť, prečo v cirkvi existuje zasvetený život. Nieko keby sme naozaj chceli niekomu vysvetľovať, čo je za mliečnou dráhou. A toto je modlitba. Modlitba nemá slova. Modlitba to je niečo, čo je v mojom srdci a nedá sa to čítať. Nechcem povedať, že sa to nedá ani žiť, ale je to niečo tak tajomné, akým si tajomným ty, pretože aj apoštol Ján hovorí, že Boh je láska. Ježišu, nauč nás takejto modlitbe, ako si ty prežíval na púšti 40 dní, keď si tam bol. Daj nám, Pane, takúto lásku. Daj nám takúto vernosť, ako si bol verný ty Otcovi. Daj nám takúto svetosť, aby sme dokázali pozerať skôr na teba, aj keď máme dnes na dosah mnoho vecí. A teba ako keby ďaleko. Ale chceme byť s tebou. Chceme žiť v tebe. Tak ako teba hnal Duch Svätý na púšť, nechaj nás ženie k tebe. Byť s tebou, byť pri tebe. Za to ti obetujeme tento náš svätý ruženec. Obetujeme ti ho, Pane, aj na úmysly Pany Márie. Obetujeme ti ho aj za našu farnosť. Obetujeme ti ho aj za gréckokatolícku farnosť, keď sa modlí s nami aj na gréckokatolícka farnosť. Chceme ti, Pane, priniesť túto modlitbu aj za nás kňazov, ktorí tu sme v tejto farnosti, ktorí sa tu modlíme, ktorí tu sme s ľuďmi, aj keď to môže vyzerať, ako keby sme nič nerobili, ako keby sme o ľudí nemali záujem, pretože kostoly sú zavreté, veď máme menej roboty. Niekto si môže myslieť, nudíme sa od rána do večera a od večera do rána. Láska nepozná nudu, ale to už je druhá vec. Pane, chcem ti obetovať tento svätý ruženec aj na mysli tých, ktorí sa s nami modlia. Ktorí nás prosili o modlitby.
ktorým sme ich slúbili. Zverujeme ti ich, Pane. Prosím ťa, Pane, aj za prvopríjmajúce deti, za ich rodiny, za ich rodičov, aby túžili naozaj po tebe v Eucharistii, aby videli, že život bez teba je život neúplný, plitký. Chcem ti, Pane, priniesť túto modlitbu aj za tých, ktorí nás vyspovedali a ktorých sme my, kňazi, vyspovedali. Prosím ťa, Pane, za tú duchovnú obnovu, ktorá v našej farnosti prebieha, hoci prostredníctvom videí. Myslím, že už je aj nové, ďalšie video na internete, na YouTube. Pane, chceme ti to voliť aj na príhovor svätého Jozefa. Taký som vďačný, že aj náš kostol je obetovaný tomuto nádhernému mužovi. Aby si nás naozaj tak viedol, ako si viedol jeho. Aby sme sa nechali učiť tebou. Ale už do slov. Chceme ti to, Pane, priniesť. Ty vieš, čo je v našom srdci. Chceme ti to naozaj dať. Hoci tak, ako hovorí apoštol Pavol, nevieme ani to, za čo sa máme modliť, alebo ako sa máme modliť. A prichádzame k tebe skrze tvoju mamu, Pánu Máriu. Pane, posilňuj nás. Obnovuj nás. Občerstvuj nás. Verím v Boha Otca Všemohúceho, Stvoriteľa neba i zeme, i v Ježiša Krista, jeho jediného Syna, nášho Pána, ktorý sa počal z Ducha Svätého, narodil sa z Márie Panny, trpel za vlády Poncia Piláta, bol ukrižovaný, umrel a bol pochovaný, zostúpil k zosnulým, tretieho dňa vstal z mŕtvych, vystúpil na nebesie, sedí po pravici Boha Otca Všemohúceho, odtiaľ príde súdiť živých i mŕtvych. Verím v Ducha Svätého, Svetú Cirkev Katolícku, spoločenstvo svätých, v odpustenie hriechov, vo vzkriesenie tela a v život večný. Amen. Oče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpúsť nám naše viny, ako je my odpúšťame svojim vinníkom, a neuveď nás do pokušenia, ale zbav nás zlého. Amen. Zdravosť Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho, Ježiš, ktorý je cesta. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešných teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravosť Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho, Ježiš, ktorý je pravda. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešných teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravosť Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho, Ježiš, ktorý je život. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešných teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Sláva Otcu i Synu, Duchu Svätému, ako bolo na počiatku, tak nech jej teraz i vždycky, i na veky vekov. Amen. Prvé tajomstvo. Ježiš, ktorý sa pre nás potiel krvou. Pane, rozjímame o Tvojom umučení celé toto pôstne obdobie. Chceme sa stále pozerať na Tvoje srdce, ktoré tak miluje, že sa za nás obetoval. Pane, daj, aby sme vždy k Tebe prichádzali ako pokorní, ako pravdiví, ako tí, ktorí vedia, že Te potrebujú, lebo bez Teba nič nemôžeme urobiť, ani dobré veci. Oče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpúsť nám naše viny, ako je my odpúšťame svojim viníkom, a neuveď nás do pokušenia, ale zbav nás zlého. Amen. Zdravosť Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho, Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešnych teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravosť Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho, Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešnych teraz
i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravá Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho, Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešných teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravá Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho, Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešných teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravá Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho, Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešných teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravá Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho, Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešných teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravá Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho, Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešných teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravá Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho, Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešných teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravá Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho, Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešných teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravá Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho, Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešných teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Sláva Otcu i Synu, Duchu Svätému, ako bolo na počiatku, tak nech je i teraz i vždycky, i na veky vekov. Amen. O Ježišu, odpúsť nám naše hriechy, zachrán nás od pekelného ohňa, priveď do neba všetky duše, najmä tie, ktoré najviac potrebujú Tvoje milosrdenstvo. Druhé tajomstvo, Ježiš, ktorý bol pre nás bičovaný. Pane, viem, že každé moje slovo, ktoré je zbytočné, ktoré je márne, každý môj hriech, ktorý spácham preto, lebo môže mať opovážlivé spolianie sa na Tvoje milosrdenstvo, veď Ty mi odpustíš. Každý môj zle využitý čas, ktorý z lenivosti zanedbám. Viem, že každým týmto hriechom bičujem Tvoje telo. Pane, nauč ma, aby každé moje slovo bolo Tvojim slovom. Aby každý čas, ktorý využívam, som využíval s Tebou a pre Teba. Aby každé moje rozhodnutie bolo rozhodnutie s Tebou. Oče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje. Buď vôľa Tvoja ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpúsť nám naše viny, ako i my odpúšťame svojim viníkom a neuvede nás to pokušenie, ale zbav nás zlého. Amen. Zdravá Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho, Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešných teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravá Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho, Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešných teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravá Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho, Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešných teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravá Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho, Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešných teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravá Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho, Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešných teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravá Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho, Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešných teraz i v hodinu smrti našej. Amen.
Zdravá s Mária, milosti plná Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešných teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravá s Mária, milosti plná Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešných teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravá s Mária, milosti plná Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešných teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravá s Mária, milosti plná Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešných teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Sláva Otcu i Synu, Duchu Svätému, ako bolo na počiatku, tak nech jej teraz i vždycky, i na veky vekov. Amen. O Ježišu, odpúsť nám naše hriechy, zachráň nás od pekelného ohňa, priveď do neba všetky duše, najmä tie, ktoré najviac potrebujú Tvoje milosrdenstvo. Tretie tajomstvo, Ježiš, ktorý bol pre nás trním korunovaný. Pane Ježišu, každý môj, povedzme, že zlý príklad, každé pohoršenie, ktoré môže zo mňa nejako výjsť alebo prísť ako člena cirkvi, pretože každý z nás, kresťanov, sme cirkev a každý jeden z nás môžeme byť tými, ktorí dávajú zlý príklad. Každý jeden z nás môže byť ten, ktorý nejako iných odradí alebo nejako znechutí. Viem, Pane, že každým týmto svojim zlým príkladom, každým pohoršením Ti dávam trňovú korunu na hlavu, aby sa z Teba mohli posmievať, aby Ťa iní mohli pľúvať, aby Ti iní mohli ešte dávať väčšie rany, aby Ťa to viac bolelo. Pane, nauč ma, aby som bol dobrým kresťanom. Nauč ma, aby som bol dobrým pomazaným v Tebe, dobrým Tvojim nasledovníkom, dobrým kňazom, možno iný, ktorý sa s nami modlia, dobrým otcom, dobrou mamou, dobrým bratom, dobrou sestrou. Oče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpúsť nám naše viny, ako i my odpúšťame svojim vinníkom. A neuvede nás do pokušenie, ale zbav nás zlého. Amen. Zdravá s Mária, milosti plná Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešných teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravá s Mária, milosti plná Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešných teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravá s Mária, milosti plná Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešných teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravá s Mária, milosti plná Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešných teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravá s Mária, milosti plná Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešných teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravá s Mária, milosti plná Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešných teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravá s Mária, milosti plná Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešných teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravá s Mária, milosti plná Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešných teraz i v hodinu smrti našej. Amen.
Zdravá Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešných teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravá Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešných teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Sláva Otcu i Synu, Duchu Svetému, ako bolo na počiatku, tak nech jej teraz i vždycky, i na veky vekov. Amen. O Ježišu, odpúsť nám naše hriechy, zachrán nás od pekelného ohňa, priveď do neba všetky duše, najmä tie, ktoré najviac potrebujú Tvoje milosrdenstvo. Štvrté tajomstvo, Ježiš, ktorý pre nás niesol kríž. Pane, viem, že sa aj vo Svetom písme hovorí, že každý, kto je pribíjaný na kríž, je prekliaty. Najväčším trestom za svoj život si vlastne prijal ty. Pretože v tom čase bol najprísnejší, najtvrdší trest, bol vlastne trestom na kríži, na dreve. Pane, nauč nás, aby vždy, keď sa pozrieme na kríž na stene alebo na kríž pri ceste, aby sme si vždy spomenuli na to, ako nás miluješ. Tvoja láska je láska kríža. Je to láska, ktorá je zrelá, múdra, ktorá má v sebe bohatstvo. Pane, nauč nás čerpať z Tvojej lásky kríža. Oče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpúsť nám naše viny, ako i my odpúšťame svojim vinníkom, a neuvede nás do pokušenie, ale zbav nás zlého. Amen. Zdravá Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešných teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravá Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešných teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravá Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešných teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravá Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešných teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravá Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešných teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravá Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešných teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravá Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešných teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravá Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešných teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravá Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešných teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravá Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešných teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Sláva Otcu i Synu, Duchu Svetému, ako bolo na počiatku, tak nech jej teraz i vždycky, i na veky vekov. Amen. O Ježišu,
Odpúsť nám naše hriechy, zachráň nás od pekelného ohňa, priveď do neba všetky duše, najmä tie, ktoré najviac potrebujú Tvoje milosrdenstvo. Piate tajomstvo. Ježiš, ktorý bol pre nás ukrižovaný. Pane Ježišu, koľkokrát ti vo svojom živote povieme, ale Pane, ja chcem. Ja chcem to, ja chcem to. Koľkokrát si akoby tak nejako uzurpujeme svoje právo. Ale Pane, tu ti chcem dávať svoju vôľu. Tu ti chcem dávať svoje právo. Viem, že mám na všetko právo. Ale na druhej strane viem, že nie všetko mi osoží. Pane, nauč ma plniť Tvoju vôľu. Nauč ma Ti dávať všetko to, čo mám. Všetko to, čo mám. Všetko to, čo chcem. Všetko to, čím som bol. A všetko to, čím budem. Oče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpúsť nám naše viny, ako i my odpúšťame svojim viníkom. A neuveď nás do pokušenia, ale zbav nás zlého. Amen. Zdravá s Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami. A požehnaný je plod života Tvojho, Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešnych teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravá s Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami. A požehnaný je plod života Tvojho, Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešnych teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravá s Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami. A požehnaný je plod života Tvojho, Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešnych teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravá s Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami. A požehnaný je plod života Tvojho, Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešnych teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravá s Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami. A požehnaný je plod života Tvojho, Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešnych teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravá s Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami. A požehnaný je plod života Tvojho, Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešnych teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravá s Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami. A požehnaný je plod života Tvojho, Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešnych teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravá s Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami. A požehnaný je plod života Tvojho, Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešnych teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravá s Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami. A požehnaný je plod života Tvojho, Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešnych teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravá s Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami. A požehnaný je plod života Tvojho, Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešnych teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Sláva Otcu i Synu, Duchu Svätému. Ako bolo na počiatku, tak nech je i teraz, i vždycky, i na veky vekov. Amen. O Ježišu, odpúsť nám naše hriechy, zachráň nás od pekelného ohňa, priveď do neba všetky duše, najmä tie, ktoré najviac potrebujú Tvoje milosrdenstvo. Pod Tvoju ochranu sa utiekame, Svätá Božia Rodička, neodvracaj zrák od našich prosieb, pomôž nám v núdzi a z každého nebezpečenstva nás vysloboď, Ty Panna slávna a požehnaná. Amen. Kráľovná pokoja, oroduj za nás. Matka ústavičnej pomoci, oroduj za nás. Nevesta Ducha Svätého, oroduj za nás. Matka Cirkvi, oroduj za nás. Všetci Boží svätí a sväté,
orodujte za nás. Zostaňme chvíľu v tichej modlitbe.